Čaute, vítajte v ďalším videa. Dneska pokračujeme s tým reprákom. Ja som nakoniec našiel druhý, takže je to až taká škoda. Aj tak tieto repráky nepoužívam, takže to je úplne jedno. Ešte si vyberám tripod. Vy ste aj ten Anikur vôbec nevideli, lebo som takého debila, ktorý nevedel držať normálny kameru. Teraz si zoberiem stúna a už išiel preč, takže už tomu nebude. Tak, vyberieme, snížame. Tak, a teraz tam dáme kameru, aby to to OK. Tak. Ešte nejaké čierne pozadie by tam trebalo. Mám monitor. Z mého starého notebooku. By mohlo stačiť. Jo. To si ten reprák úplne rozpitváme. Ešte keby som to dal na bridge mode, tak to už to úplne zničilo. Reprák už je nepoužiteľný, takže už je to úplne jedno. Mám fokus. Ešte som to trošku mal nadvihnúť. Tak. A tu máte, čo ste chceli. Trošku dymu. A mŕtvý reprák. Svieti nám Protect. Smells like shit. Keď smrdí to jak svinia. To horúce jak svinia. To z domáceho kina. No a poďme to rozpitvať. Či uvidíme cievku. Ale toto je ako fakt kvalitné. Toto sú fakt kvalitné repráky. Veľká škoda, že sa to zničilo, ale no tak proste keď sa človek nudí. Vidíte, nie je to ani z Číny, takže je to už fakt kvalitné. Tie čínske šroty sú úplne hovno. Oh shit, skoro ma spadla kamera. Ja tu mám ešte nožnice, takže si pomôžeme s ním. Nie sú nejaké extra super. To stačí. Tak. Je to fakt z domáceho kina. Mojho. Oh shit. Tak vidíte, že je to kvalitné.
Vidíte ten kábel? Vidíte? Tak sú to dobré repráky. Ale keby ste si všimli, že sa to teraz automaticky zaostruje, tak je to tým, že som prepol mód. Ja som to mal nastavené na manuálnom, ok? Tak. A vlastne prečo to prasklo, tak to je dôvod toho. Ono to má 16 ohmov, takže to by nebol dôvod. Ani nič toho, ale pustili sme na tom bus test. Inak je ten reproduktor zvláda aj ešte silnejšie zosilovače, ale keď pustíte bus test na výškovom reproduktore, tak to veľmi nezvládne. Takže sa poďme pozrieť, jak skončila cievka. Tak je to škoda takého dobrého reproduktora, ale robím to pre YouTube a je to sranda. Yes! To je zčernená cievka. Dosť zčernená cievka. To lepidlo, čo je na tom, sa odlepuje. A smrdí to je riadne. Oh shit. To uhoľ. Tu máme tento Sony repráčik. Kvalitou magnet to má fakt riadny. Je všetko paráda. Tam dokonca prišrúvaný, aby sa nerozpadol. Tu mám tejste reprák tiež paráda. Ja si ho ešte namontujem z domáceho kina. A ideme na vec. Takže asi ukončíme ešte to video. No takže to je proste reprák Sony. Mám tam aj krabičku. Má už takých 6 rokov, ale okej. To je úplne jedno pri reprákoch. Repráky. Tam závisí podľa kvality. Takže tu máte model SR. Ja osobne používam domáce kino a ja si toto vždy milujem. Ja používam domáce kino 5.1, ale ja to mám zapojené tieto reproduktory. Z toho jeden som stratil, Steamali. Tu mám center, na ktorom vidíte môjho hrocha, na ktorého ešte budem robiť recenziu. Teraz tam mám jeden. A tu mám druhý, ktorý som stratil. A nemal som na ňu tú mriežku. A ja som tak chcel na tú mriežku, tak teraz môžeme to brať z tohto. A bude to OK, nikto nič nezistí. Tu máme reprák. Ty vole. Toto som ešte nevidel. Takto som ešte reprák nezničil. To sa fakt priznám. Vymenil sa z toho jak svinia. A ten zosilovač je fakt bomba. Trošku slabšie FPS-ka, tak to vrátim. A ešte si môžeme v tom ukázať tú trávku. Dvakrát 80 W. Vidíte tú trávku nad
A to už je riadne trafo. Fakt. Keď k tomu priložím ruku, tak je to zhruba jak moja ruka, ok? Fakt dobrovské. Dobre, tak som myslel, že to nejako čúram, ale viacej sa nedá ostať. Vidíte, je tam napísané nad. To je originál, zosilovač. $317 integrovaný. Na maximálnych basoch. Myslím, že to je takto. Tak všetko? OK. To tak má byť. Keď sa na toto video páčilo, dajte like, uvidíme sa v ďalšie. Zatiaľ.